Vítejte u podcastu Mastery Talks. Dnes se s Petrem budeme bavit o tom, jak odhalit a změnit naše myšlenkové vzorce, abychom se dostali z negativní spirály a utvořili si tím svoji vlastní realitu. Přeji příjemný poslech. Tak ahoj Petře. Ahoj. Moje první otázka dneska je, jak se dostat z dlouhodobě negativního období? Jak se dostat z téhle negativní spirály? No, takisto otázka za milión, myslím, že tam máš niekoľko možností, niekoľko prístupov a prvý je proste zavrieť oči, zadržať dých a povedať, počkať, kým to prejde. To neviem, či je tá najvhodnejšia úplne a neviem, či je vôbec funkčná. A druhá je položiť si otázku, a to je zaujímavá otázka podľa mňa, či to, čo práve zažívam, je vôbec negatívna udalosť alebo negatívna spirála. A čo to vôbec je negatívna spirála? A možno aj, čo to vôbec je, čo je toto negatívne. Lebo myslím, že ako ľudia sme veľmi rýchlo v úsudku, Ježiš, stala sa mi hrozná vec, prosím ťa. A teraz, čo sa stalo? Ale vrazil do mňa niekto na križovatke. Tieto veci sa mi dejú stále znova. Čiže o takomto niečo sa bavíme, keď je niekto smolař, smoliar, alebo má proste krutý život. Takže, no ako z toho von? Ja si myslím, že jedna z tých ciest je... Poviem ti, čo nemusí fungovať, možno, že najprv. Dobře. Možno, čo nemusí fungovať a čo ľudia veľakrát robia je, ako prvá vec ich napadne, hele, ja musím stať to preč. Ja musím stať to preč, musím vypadnúť, odsťahovať sa do iného mesta, a do iného bytu, do iného mesta, do iného štátu optimálne. A poznám ľudí, a teraz tým nechcem povedať, že keďže je to u nich, tak to platí to pre všetkých rovnako. A aj tak poznáme ľudí, ktorí sa odsťahovali do iného mesta. Ja poznám človeka, ktorý sa odsťahoval kvôli problémom, ktoré tu mal. Mal veľmi silné finančné problémy. A odsťahoval sa do iného štátu. Konkrétne do Čiech. A povedal, keď sme sa videli po nejakej dobe, povedal, to je úplne perfektné, to je úplne iná energia, počúvaj, to sú úplne iní ľudia, úplne iný život, dobre som urobil. Netrvalo to veľmi dlho, skôr takú kratšiu dobu a bol na tom ešte horší, ako bol na Slovensku. Pretože my môžeme meniť prostredie, my môžeme zmeniť miestnosť, my môžeme zmeniť kanceláriu vo firme, my môžeme vymeniť firmu, odsťahovať sa úplne niekam inam. Ak nezmeníme jednu zásadnú vec, sebe, náš mindset, vôbec ako vnímame, čo sa okolo nás deje, ako na to reagujeme, tak si myslím, že tam je obrovská šanca, že to prepukne akoby naplno znova. Tak ako keď vieš, gambler sa odsťahuje do iného mesta. Nese si problémy sebou. A ak nezmení presne tak nejaký svoj prístup, alebo nezmení sám seba, tak už len otázka času, že či v tom meste je kasíno, alebo nejaké tie herné automaty, alebo či má prístup k online, kde to môže robiť online. Takže ja si myslím, ten prístup, ktorý mnohí volia tam vonku je, hele, ja potrebujem meniť prostredie. A nehovorím, že to nemôže fungovať za každým. Niekedy to možno, že funguje. Len vieš, keď existuje taká jedna pekná prúpovidka, podľa mňa. Je to pekná metafora. A myslím si, že nám bude pomáhať celú túto epizódu sa k tomu vrátiť, aby to naši diváci pochopili možno, že vďaka nej mne napríklad došlo veľa vecí. Takže verím, že pomôže aj našim divákom. Do jedného malého mesta v neznámej krajine sa prisťahoval človek. A prisťahoval sa, keď hovorí, tak už som tu, ide si nakúpiť do takého malého obchodíku. A v tom malom obchodíku je starý prodavač. A tento človek sa tam nakupuje, ide zaplatiť a pýta sa toho predavača, prosím vás, akí žijú ľudia v tomto meste? A on povie, poviem vám, len najprv povedzte vy mne. A on hovorí, viete čo, vôbec mi nie je ľúto tých ľudí, akože som sa odsťahoval od tých ľudí, odkiaľ pochádzam, pretože tí ľudia, kde som žil, boli závistliví, boli neprajní, boli proste zákerní, ohovárali, stále nejaké intrigy. Vôbec neľutujem, že som odišiel, takže preto som aj tu vlastne, takže to boli ľudia, ktorí žili v mojom meste, doterajšom. A ten predavač mu hovorí, tak mám pre vás asi zlú správu, pretože presne takí istí ľudia žijú aj tu. Tak ten človek sklamaný zaplatí, odchádza. A na druhý deň príde druhý človek, ktorý sa zhodou okolností tiež prisťahoval do toho istého mesta a zhodou okolností, prosím ťa, príde do toho obchodu, kde je ten predavač. A príde k nemu a položí mu zase zhodou okolností tú istú otázku a pýta sa, akí ľudia žijú v tomto meste. A ten predavač mu povie, poviem vám, len najprv povedzte, akí žili v tom vašom. A ten človek povie,
Ani sa nepýtajte. Taký som bol smutný, že som musel z toho mesta odísť, pretože tí ľudia boli prajní, dobrosrdeční, veselí, láskaví, pripravení pomôcť. Proste fantastickí ľudia a je mi za nimi veľmi smutno. A ten predavač hovorí, viete čo, buďte úplne v pohode, pretože presne takí istí ľudia žijú aj tu. Takže to není, že by si komplet vymazal to negativní, to je asi všude, jenom jde o to, na co dáváš ten fokus, se dáváš fokus na ty pozitiva. Áno, myslím, že presne o tom nám hovorí tá story, ten príbeh, že hovorí, na čo ty si kládol fokus doteraz, tú svoju pozornosť na tvojej ceste životom, tak to je to, v čom si sa vytrénoval, v čom sa tento človek vytrénoval a to platí pre každého z nás, myslím. Že na čo kladieme tú pozornosť, to vnímame viac a viac. A tým pádom naša myseľ to viac a viac vyhľadáva. Čiže ak ten prvý človek videl len to zlé, a tak aj prezentoval, odkiaľ prišiel, tak potom je dosť nízka pravdepodobnosť, že zrazu bude vnímať to dobré. Ono na začiatku sa tak javí. Presne ako ten jeden môj známy. Perfektné, nový štát, nové mesto, paráda, nie ako na tom Slovensku. A za chvíľku sme zistili, že dopadol, alebo stali sa mu horšie veci v súvislosti s jeho nastavením mysle ako krát 10. Mm-hmm. Teraz hovorím ako fakt, ako že to bolo big time, čo sa udialo, že ak nezmeníme ten mindset, tak potom darmo môžeme meniť prostredie. Čiže ten tip by bol, nezačínaj možno nutne tým prostredím, že vymeníš ľudí okolo seba, že vymeníš to prostredie, v ktorom žiješ, lebo ak nezmeníme samých seba. Joe Vitale, myslím, že sa volá ten človek, ten chlapík, ktorý účinkuje vo filme The Secret. A on, verím, že to meno mám správne, a keď nie, tak naši diváci nám dajú vedieť do komentárov. Yes. A on povedal jednu takú veľmi zaujímavú vec, že nie je to zaujímavé. On položil takú zaujímavú otázku. Nie je to zaujímavé, že za každým, keď si mal nejaký problém v tvojom živote, za každým si bol pri tom? Že inými slovami, kto bola tá osoba, ktorá tam bola stále? Že by ja? A to je dobrá otázka, pretože áno, za každým, keď bol nejaký problém, som bol pri tom. Tá dobrá správa je, že aj za každým, keď sa diali pekné veci, si bol pri tom. Takže čo je tá jedna premenná, ktorá sa nemenila v tých situáciách, tak to sme vždycky my. Lebo my sme vždycky tam, kde sa to odohráva. Jo. Takže mně se líbí ještě, promiň. Pohodě. Jak jsi mluvil o tom, že to nemůžeš vlastně z začátku soudit, jestli to vůbec je ta negativní experience. Jestli to není třeba součást nějaký tvojí cesty z dlouhodobého hlediska, nějaká překážka, kterou ty musíš překonat k tomu, aby ses dostal dál. To je taky jedna hezká průpovídka o tom čínském farmářovi, to podle mě znáš. S tými koňmi. Áno, to prostě nevíš, co se stane. Presne, čo to vôbec znamená tá situácia. A myslím, že bude aj dobrý čas sa potom k takejto podobnej vrátiť za chvíľku, pretože tu sme sa dostali k zaujímavému fenoménu a práve chceme dať, lebo to, čo sme sa aj bavili pre túto epizódu, tým cieľom je dať našim divákom a poslucháčom konkrétne nástroje, ako s tým pracovať. Aby tu nezaznelo len, že hele, sprav si to v mysli. Jasne. A potom to bude dobré. No tak takýto typ vie dať asi každý. Takže poďme sa baviť aj konkrétne a to, čo mne z toho vychádza, je, že na čo si smú dať ľudia, ktorí napríklad zažívajú nejaké negatívne obdobie, alebo majú okolo seba ľudí, ktorí sú trebárs nejak vyčerpávajúci a negatívni pre nich, tak si smieme posvietiť na, hovorím tomu, 3 filtre našej mysle. A my si ich teraz prejdeme a rozoberieme v tejto epizóde. Ten prvý filter je vymazanie. To znamená, že naša myseľ, aby sme pochopili, čo znamená filtre najprv možno, naša myseľ na to, aby sa dokázala orientovať v realite, aby sme dokázali vôbec vnímať, fungovať, používať 3 masívne, veľmi silné filtre. Aby přijímalo to obrovské množství těch informací. Presne tak. Aby sme s tom, čo na nás pôsobí, nachádzali nejaký význam, alebo aby sme neboli zahltení. Aby sme sa napríklad dokázali učiť do budúcna. Tak používať 3, môžeme to nazvať masívne filtre, ktoré spôsobujú to, že máme niečo ako vonkajší vnem, nejakú situáciu, ktorá sa odohráva. Napríklad niekto má dlhy, alebo niekto zažil, že do ňoho vrazilo zozadu auto, alebo zažil nejakú nehodu, alebo zažil nejakú stratu v živote, okradli ho a tak ďalej. Tak, aby sme vedeli vôbec sa v tom nejak hýbať, že čo sa vôbec udialo, aby sme si mohli byť toho vedomí a možno sa z toho do budúcnosti poučiť, tak naša myseľ používa 3 masívne silné filtre. A prvý z nich je generalizovanie. A začneme druhým. Začneme vymazaním. Vymazanie znamená, že aj práve teraz v tejto chvíli my dvaja, Stanley tam vzadu, naši diváci, proste vymazávame veľké množstvo toho, čo sa práve teraz deje.
Inými slovami, že ten filter spôsobuje, že aj keby sme teraz dávali brutálny pozor a poviem, keď by som ti povedal, teraz sa masívne sústreť a vnímaj, aj tak drvú väčšinu z toho, čo sa deje, vymažeme. No my tu vidíme, sú nejaké stojany, svetlá, kamery, stôl, koberec, strop nejaký a aj tak vymazáme veľkú časť toho, čo sa deje. Naši diváci takisto. Tady je podle mě nutný říct, to známe z practitionera od tebe, že to nemusí být vyloženě negativní věc. Že to může být i pozitivní věc. A v tom je veľakrát ten trik, presne tak. Že vymazávame 99,999, povedzme, alebo tak nám to ukazujú niektoré výskumy, že naozaj drvú väčšinu z toho, čo vnímame, neprejde potom ďalej cez ten filter. Že to tam akoby neexistovalo, že to nie je, že to vymažeme. A môže to byť pozitívne veci, môže to byť negatívne veci. Keď si na to nedáme pozor, na tento filter, keď si ho necháme príliš tam bujnieť a ísť tak viac menej na ten náhodný generátor, ja tomu hovorím niekedy aj emočná ruská ruleta, že proste to môže niekedy ide a niekedy to proste môže prdnúť a potom sa čudujeme alebo divíme, tak on tam môže tak zabujnieť, keď ho necháme tak samému sebe. Že chceme tie veci skôr riadiť a chceme si dať aj dnes nejaké tipy, ako s tými filtrami pracovať. Jedna vec je uvedomiť si, že ich máme a neskôr si dáme ešte pár výborných tipov, ako s tými filtrami pracovať, lebo ten výsledok bude, že realita sa začne prispôsobovať úplne crazy veci. Ten napínavý point, ten napínavý, alebo to poučenie, alebo ten faktor, ktorý z toho vyplýva, je, že ak si myslíme, že niečo v našom živote nie je, napríklad tie pozitíva, tak to nie je garancia, že to tak nie je. Skrátka, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sme to len prehliadali a vymazali. A len tvrdíme, že to tam nie je. Takže ideální je získat jakoby kontrolu nad tím filtrem toho vymazávání a získat kontrolu nad tou pozorností, kam ji kladem. Áno, pretože tá dobrá správa je, že tie filtre si vieme my prenastaviť. Okay. A to je pre mňa absolútne napínavá téma, pretože keď sa ti podarí zase tento filter dostať pod kontrolu a prideľovať význam viac vedome, tak sa začnú diať divy. Niekedy ľudia hovoria námietku, Peter, dobrá, ale tak vieš, to je to nasadzovanie si tých ružových okuliarí. Come on, akože takov. Veď ako v živote je to úplne inak. Veď sa okolo seba pozri. Násilie, vojny, krádeže, lúpeže. Veď sa pozri na tých politikov, čo robia. Čo sa deje práve teraz vo svete. A ja hovorím presne ako v tom príbehu s tými koňmi, s tým Číňanom. Ja neviem, či to dobré alebo zlé. Ja viem len, že sa to deje. A mám tendenciu skôr prideľovať tomu pozitívny význam, lebo ten sa mi akoby viac páči. Ten mi pre ezoterickejších divákov medzi nami pomôže vibrovať vyššie a nie nižšie. A tým pádom ja v mojom modeli sveta vytváram predpoklad, aby sa mi diali iné veci, napríklad David, napríklad ja neviem nejaké, že sme v bezpečí, že si v bezpečí a podobne. Takže mi hovoria, Peter, ale ty si zakladáš ružové okuliare. Vieš, a ja zopakujem ešte raz tú vetu, čo som povedal pred chvíľkou. Keďže nedokážeme nepoužívať naše filtre, medzi iným nedokážeme neskreslovať, tak si nedokážeme nezakladať okuliare, tie pomyselné okuliare. Čiže tá otázka znie inak. Tá otázka nie je o tom, či si ty chceš zakladať tie ružové alebo nie. Otázka je, problém nastáva vtedy, keď generalizujeme príliš spôsobom, ktorý nás limituje. Napríklad vidím ľudí tam vonku, ktorí hovoria často, hele, ja som sa naučil ľuďom neveriť. A to je generalizovanie. Lebo nepovedal, že neverím Jožovi v tejto jednej veci. Neverím všetkým, vo všetkých veciach. A to môže byť podľa mňa v skutku veľmi limitujúci faktor, pretože neviem, ako to máš ty, ja to mám tak, že neviem, ako to majú naši diváci, že ja si myslím, že oplatí sa ľuďom veriť, pretože hľadáš v nich to dobré, tým pádom akoby zase vibruješ inak. A jasné, že môže sa stať, že niekedy sa človek popáli, respektíve, že mu ten odhad nevyjde. Ľudia tomu niektorí hovoria, že sa sklamali v niekom hlboko. A zase filter skreslenie, čo to je sklamanie? Existuje sklamanie vôbec? Presne, možno, že to zase mělo stát. A potom zo skúsenosti vieme, že keď sa na to ľudia zamerajú, tak to zrazu perfektne šlape. Tak to proste zrazu ide. A možno, že dáme ešte jedno cvičenie, také bonusové. Dobře. V tomto filtri, pretože tam sledujem, že... Lebo niekedy povedia, dobre, to je ten vnútorný svet. A ty si, Peter, hovoril o tej vonkajšej realite, že sa prispôsobí. Tak si spravíme také cvičenie, že povedzme, že tam vonku, mne sa raz ozval jeden veľmi úspešný podnikateľ, ktorý čítal tú knihu a dokonca tak veľmi trval cez jedného môjho známeho na stretnutí, že sme sa aj stretli. A on mi presne povedal, to bol pre mňa taký moment, pán Sasín, pretože ja som si to cvičenie poctivo urobil. A ja som tomu nechcel veriť, hovorím si, to je pekná blbosť. Ale tak, ako ste to popisovali, ma to akoby vyhecovalo nejako. Hovorím, tak čo, tak to otestujem, za to nič nedám.
A práve táto jeho časť, jeho povahy mu umožnila to otestovať. A on potom povedal, to bolo neuveriteľné, ja som videl tie žlté auta všade, to bolo crazy.